Je. Toto je 21. video tohto roku. Kolegyňa to robila predtým od začiatku roka nejaké videá, takže toto je 21. poradí. Keď tam vidíte Jean 21, 21, to znamená rok 21, 21. video. Za to, že v mojom prípade na kanáli Martin Daňo to číslujem podľa rokov vysielania. To znamená, napríklad na mojom kanáli ešte raz ste videli video Jean, vlastne MD 13X8, to znamená 13. rok už vysielam na YouTube. A 8. video v poradí tohto roku. 12. nikdy nenájdete 12. ako 12. rok, lebo 12. rok som celý mal zakázané vysielať. Čiže 12. je vymazaná z histórie ako mojej 12. rok mojho vysielania. Čiže rok 2020 som nevysielal ani jedno video. No, tu som iba rýchlo zhrniem, čo sa deje. Hra na odvolávanie ministerky Kolíkovej. Je to hra, lebo aj tak ju neodvolajú, aj tak je to divadlo, už Heger je vyjadroval podporu a tak ďalej. Neviem, aký je stav, celý deň som nesledoval, lebo pracujem tu, hneď vám ukážem na čom. Čiže zase palenie elektriny, klábosenie a tak ďalej, hej, a keby sa to nedalo vyriešiť jedným ťahom, ako ja schvaľujem, že sa vôbec niečo robí, aby sa znedôveryhodňovala ako Kolíková, lebo je to pre mňa zatiaľ, aspoň čo som videl, nič pozitívne nevytvorila. Podávam teraz ešte nejaké disciplinárne podnety, tak som zvedavý, že či niečo urobí. Lebo zatiaľ sa ide len hrať na nejakú moderátorku nejakej novej televíznej show pani Kolíková, ktorú som zriadila na ministerstve, ktorá sa má udiať prvýkrát dneska alebo zajtra, má byť, alebo kedy to malo byť, v utorok, stredu o 17. hodine, bude moderovať vlastnú túto show, takúto videoshow. Neviem, či to má v kompetencii ako ministra, ale pozvala si tam iba Lipšica a Hrubalu sudca. Myslím, že Hrubalu špeciálneho? Už neviem teraz, ale ja sa pýtam, keď idú hovoriť o kolúznej väzbe, prečo tam nepozvala aj nejakých výrazných oponentov kolúznej väzby. Hej, napríklad Fica samotného, prečo nepozvala? Prečo nepozvala na kolúznu väzbu Harabina, ktorý by vedel rozprávať? Prečo napríklad by nepozvala mňa? Všetci hovoria tu o kolúznej väzbe, aké je nepríjemná, ale málo kto spomenie, že ja som mal ísť do kolúznej väzby. Kolúznej, aby som nemohol obplyňovať svedkov a tak ďalej. A čo by som tam robil? To isté, čo by oni robili, keby som ja bol v kolúznej? By som tam bol na samotke, nemal by som listy, nemal by som komunikáciu, ale čo by to riešilo, lebo skončilo by to rovnako ako v tejto prípade väzby 17-mesačnej, čo som 1 mesiac som sedel ako v base, 41 dní. To, že NAKA by nerobila nič. Čiže v mojom prípade prokurátor žiadal všetky dôvody väzby. A, B, C, hej, utekovú väzbu, kolúznu, ovplyvňovaciu a pokračovaciu väzbu. Našťastie sudca, hej, vyhovel iba jednej, aj si tak si myslím, že mal nevyhovieť všetkým. No a dobre. Čiže o to ide, že Kolíková proste je to divadlo. Divadlo, aké by tu iné problémy ľudia nemali. Proste budeme tu hovoriť viac niekoľko hodín, odchádzaš okamžite. Tej, proste, buď odíde, alebo to, ale nie, že tu budú paliť elektriku 1, 2, 3, 4 dní v kuse a iba rozprávať o tom, akí sú oni zlí a všetko, čo všetko vieme. Ale za ten dnešný deň sa v parlamente prakticky nič nevyrieši, okrem odvolávania Kolíkovej nejakej. Hej. Zajtra parlament o 12:30, ja som tam pozvaný, médiá tam nebudú. Bude prerokovaný podnet o Zuzane Čaputovej, ktorý som dal, keď zdvihla tričko reklamné s Audi logami pani Vlhovej. Vlhová prišla do prezidentského paláca, Čaputovej gratulovala, ona vyťahla reklamné tričko, Čaputová to dvihla a robila tam reklamu súkromným firmám, ako ja nemám nič proti tomu dvíhať tričko, ale malo to byť trochu vkusu. Keď robil to Gašparovič alebo hoci kto iný, tam všetky médiá písali, spraví to Čaputová, všetci sú ticho. Tak som napísal podnet, že nemala by vykonávať reklamu súkromným firmám a tak ďalej. Tak parlament to prijal ako dôvodný podnet, zajtra budú rokovať. Aj tak si myslím, že to skončí rovnako ako s pani Kolíkovou, že Čaputová potrestaná nebude. Budú tam hovoriť same chvály, že aká Vlhová je špičková, že o tom nikto nemá pochybnosti. Ja mám iba výhrady k tomu, ako odovzdala jej reklamný dar Čaputovej. Ja by som bol zvedavý, keby ja som bol sponzor pani Vlhovej a bola by tam moja fotografia na tričku, alebo jean na tričku, či by také tričko zdvihla pani Čaputová. Pretože je to ako skutočne nevhodné.
nevhodný dar a nevhodná prezentácia. Tam mali byť jej poradcovia a povedať, dobre, podajte si ruky, pôjdete bokom, tam je odzadie tričko a tak ďalej. Hej. Nejaké symbolickú reč prednesete, ale nie, že bude dvíhať tričko pred všetkých. Viete si predstaviť Trumpa, alebo Bidena, alebo Putina, že by dvihol tričko nejakej firmy pred Detskom paláci? Však to je trápne. To je trápne, čo tá Čapotová spravila a uvidíme, ako sa tí poslanci k tomu postavia, aj keď hovorím, že je to vopred prehraný boj, podľa mňa, a hlavne pri takých intelektuálnych skôstoch, ktoré tam obsadili parlament toto volebné obdobie. Čiže tak. To som chcel všetko povedať. Ja sa tu venujem tomuto. Pozrite sa. Takto som inštaloval dneska tú vodu a takto rehávacku. Týmto veciam som sa dneska tu venoval kovovým veciam, ale nie dlhým, za ktoré mali výhrady ako počas toho mojho vyšetrovania, ale takýmto vodorozvodným. No. Takže čo ešte chcem povedať? Je to, čiže zajtra vám podám správu z parlamentu, ako to vyjde, hej, počet je obmedzený, respektíve žiadny. A iba aj mňa ako navrhovateľa tam prizvu. Zajtra ešte nebudú rozhodovať, iba budú schvaľovať, či príjmu takýto podnet, alebo neprídu. Takto, aby som bol presný, presne. Či príjmu, alebo nepríjmu ten podnet. Dobre, utekám, nebudeme to rozťahovať. Čo som ešte chcel, čo ešte dneska také významné tu bolo. Jaj, 34. rozhodol Krajský súd v kauze Todová-Kajtárová, že som povedal, že tak ako kladli otázky Ficovi, že asi boli opité. Hneď na mňa dali žalobu, neodkladné opatrenie, že musím vymazať svoj status. Ako som si dovolil napísať, keď som necítil, že som nemal osobný vnem, že sú opité. Hej, pán Kamenec z advokátskej kancelárie Paul Kvé napísal podnet. Okamžite odstrániť. Hej. No, prišla tá sudkyňa Buchalová, ktorú som vám včera hovoril o nej, povedala, že je to nezmysel. Hej. Proste, že by niečo sa malo odstraňovať. Oni dali odvolanie, začali špiniť na tú sudkyňu, lebo im nevyhovela. Začali špiniť, to je ich metóda. Keď im vyhovie, chvália nosa na rukách. Sudkyňa im nevyhovie, tak odrazu je najhoršia sudkyňa na svete pre nich. Hej. Ale pani Buchalová je hrdinka. No a uvidíme, ako rozhodol Krajský súd. Možno, že sa prehrali, možno, že sa vyhrali, neviem, uvidíme. Ale ideme ďalej. Nenecháme takéto tu robiť, že niekto napíše iba, že asi boli opité, tak to si urobí na to špeciálne video, asi boli opité, keď toto tam robia na tlačovke u Fica. Oni utekali. Daňo, vymaž to, vymaž to. Tak asi nie som až taký nepodstatný, keď si dajú toľko námahy, tak drahého advokáta si najmu, aby som vymazal jeden nepodstatný status, ktorý prečítalo pár stoviek ľudí, že asi boli opité, keď kladli otázky Ficovi. Proste narušil som ich, no, narušil som ich ako serióznosť asi, alebo ja neviem čo. Hej. Lenže tam nebolo treba cítiť alkohol, že z nich ťahol. Hej. Tam bolo stačiť počuť otázky, ak sa im plietol jazyk. No dobre, ale však budeme informovať o tejto. Idem pozrieť, či to už nie je v letovskom súdnom spise. Keď nie, tak počkáme na doručenie alebo na vyjadrenie hovorcu súdu a uvidíme, ako to dopadlo. Dobre? No, aby sme vedeli, že či sme neprekročili mieru prípustnej kritiky, lebo to, čo má kameň z hlave, tam není všetko ako v poriadku niekedy, lebo on hovorí, keď je kritizovali sme Petkovú napríklad, keď sme kritizovali Petkovú, že nemohli sme na ňu povedať, že má veľké oči alebo že je skorumpovaná a nevysvetliť to. Lebo keď to nevysvetlíme, to nie je prípustná kritika, keď to není odôvodnená kritika. A ja hovorím, a na čo by sme mali odôvodniť, keď povieme na niekoho skorumpovaný, teraz všetkých 50 korupcií pred tým, čo ho napáchal, za každým slovom skorumpovaný zopakovať. Hej? Keď je to všeobecne známe, tak je to známe. No. Ale dobre, nebudeme sa tomu venovať. Tam ešte prebieha vyšetrovanie, lebo som zverejnil osobné údaje pani Petkovej. Uvidíte, ako to skončí ešte. Takže takto. No. Ja, toto je krásne. Toto je krásne. Utekáme. Držte sa. A tuto na ten YouTube kanál Ginu dajte odber, lebo asi tu sa presuniem.
Mám tam 51 tisíc, 1500 fanúšikov pribudlo za posledný týždeň, hej, čo som iba pár videí spravil, ale bohužiaľ YouTube mi obmedzil príjmy. Ako ma prepustili z basy, o 3 dní prišiel, zablokoval všetky príjmy, už rok a pol nemám ani 1 euro z YouTube. Proste niekedy ja som prišiel 200-300 euro, keď boli voľby, ak som povedal 800 tisíc, niekedy keď sme robili živé vysielanie, asi niečo prispeli, 1500 euro prišlo. Hej. Rok a pol je nula. Iba tu, čo napríklad teraz prispiete na Gina, alebo na naše to. A ideme urobiť ďalšiu službu, vás informujem teraz, že a znova iba za peniaze, lebo už sme tvrdo korupční, nie korupční, tvrdo komerční. Korupciu už mám v hlave, len počujem meno Petková a tieto. To je, víte. No, takže, urobíme takto. Mnohí píšete, chcete zverejniť svoj príbeh a tak ďalej. Budeme zverejňovať, ale takto. Za základný poplatok nejaký, tento týždeň vám to oznámim, prídeme, natočíme o vás príbeh, zverejníme a povieme, zhodnotíme kalkuláciu, dáme to, bude sa 1000, 2, 3000 eur zrealizovať váš príbeh, zverejníme to, povieme a buď sa vám vyzberajú ľudia na váš príbeh, hej, každý príde, Joško príde, dá 10 eur, Peter, Hanka, Danka, alebo príde nejaký sponzor, to zaplatí, alebo vy si zozbierate a potom to môžeme zrealizovať do posledného dokumentu. Pôjdeme na úrady, pozbierame s vašou plnomocou doklady alebo vyžiadame stanoviska organizácií, hej, podľa toho, aký to je prípad. Keď treba dohľadať 20-30 svedkov alebo osloviť niekoľko inštitúcií, je to drahšie, ako keď je to nejaký jednoduchý prípad. Hoď aj susedský, to je jedno, ale takto to budeme robiť. Vyhodili vás na ulicu, chcete, aby sme išli za exekútorom. Pôjdeme za exekútorom, vybavíme všetko, nahľadneme do spisu, prídeme, ale kto zaplatí tie náklady, to ma zaujíma, hej, pretože my nemôžeme všetko splatiť z našich, máme minimálne príjmy, to, čo ľudia pošlú, to je akurát tak na ledva, ani na náklady nie, lebo vždy to musíme dotovať, čiže budeme môcť robiť a orientovať sa na mnoho prípadov, na rôzne veci, ale musím ja vedieť zaplatiť ľudí, ktorí na tom budú pracovať. Hej. Hovorím, základný príbeh, môže bude stať 50 eur, 100 eur, alebo 200 eur, keď bude treba vycestovať, natočí sa 5-minútový shot, vysvetlí sa základná problematika, bez toho, aby sme niekoho ohvárali, bez zistenia dokladov, alebo nedali priestor na vyjadrenie, iba sa povie základná problematika, na čom sa pracuje. Niekomu sa to zapáči, povie, dobre, chcem, aby ste to zrealizovali celé, stojí to 800 eur, nazbiera sa, prispiejú vám ľudia a my to dokážeme zrealizovať. Zatiaľ to iba hovorím takto v stručnosti. Takže tak, držte sa, ideme. A zajtra uvidíme, aký bude deň. Teším sa, jak prejedajú tú čapu tomu. Utekám. Dobrú noc. Pekný večer.